A kde pri prvom miesto song úplne dobijeme Európu. No, ako je pre svojich 5 lajkov, natočím ďalší song. A tu neviem, aký bude, uvidíme. A je to song. Takže môžeme sa pustiť. Je to taká hra, ktorá sa dobre hrá, je to áno, hrám ju každý deň, už mám veľkú úroveň, dom je ako sen, hrá sa dobre, hrá lepšie ako Clashko, keď ju hrám, cítim sa ako pán, hra je od Ubisoftu, je ako asasín, len pri asasínovi sa viac nudím. Dobre, ak sa vám video páčilo, dajte like, odberite a ak vidíte prvýkrát, pridajte sa k lankošárom a dúfam, že sa páčilo a čus.